spolupráci s alokovanými pracoviskami stredných škôl v Rankovciach a v Kecerovciach. A myšlienkou tohto projektu je vlastne naučiť novú zručnosť, atraktívnu zručnosť chlapcov, ktorí študujú v odbore murára. Jedná sa približne okolo 40 chlapcov vo veku 16 až 20 rokov. Títo chlapci absolvovali taký tréning zameraný na kamenárskú prácu. Učili sa pracovať s kameňom pod vedením lektora, odborníka kamenára. A prečo vlastne kameň? Tak preto, lebo kameň je dostupnou surovinou, dostupným materiálom v Kecerovsko-Olšavskom regióne. Všade okolo nás je veľa kameňa, veľa andezitu a máme tu niekoľko lomov veľmi prístupných, kde sa dá ťažiť týmto andezitom. Sledujeme, že je dopyt po práci, kamenárskej práci, je málo kamenárov zručných a vidíme to ako šancu, ktoré sa môžu chytnúť mladí ľudia, chlapci a môžu túto zručnosť v budúcnosti využiť ako samoživitelia alebo podnikatelia. Čo nové si sa naučil? Viem klásť kamene, viem s nimi vyrábať. Sami sme si spravili. Naša škola Rankovská. Som sa naučil robiť lepidla, betóny a aj šparovať. Myslíš si, že ti môže pomôcť to, čo si sa naučil v budúcnosti nájsť si prácu? Naučil som sa dosť veľa z toho. Rád by som to takú robotu robil do budúcnosti. Čo bolo najväčším prínosom pre školu v rámci tohto projektu? No, najväčším prínosom jednoznačne bolo to materiálovo-technické zabezpečenie. To znamená, samotné učilište ako škola nemá toľko finančných prostriedkov, aby mohlo zakúpiť všetky ako potrebné materiálno-technické záležitosti, pracovné oddely pre chlapcov, obuv a tak ďalej. To bolo veľkým prínosom pre školu, že vlastne vedeli sme zabezpečiť tieto prostriedky a plus, že dokázali sme im vytvoriť pracovné podmienky, čiže tým pádom vodné pracoviska, kde podľa tematického plánu to kladenie tých kamenných múrov alebo kamenného obkladu tlačieb je v tematických plánoch. To znamená, bola to robota, ktorá stála za to a pri ktorej sa tí chlapci naučili veľa. Aké boli najväčšie nezdary a najväčšie úspechy tohto projektu z pohľadu pedagóga a majstra odborného výcviku? Najväčší problém tam bol vlastne u chlapcov s tým, že práca s kameňom je dosť dlhavá, náročná. Je to precízna robota, ktorá potrebuje vlastne dlhý čas, dlhú prípravu, dlhý čas, kým sa ten kameň samotný položí, podoprie, vyšpáruje, vyčistí a tak ďalej. Čiže vlastne to by som považoval za také akože, nie že úplne negatívum, ale vlastne zdĺhavosť tej práce a precíznosť. Toto nemotivovalo tých chlapcov až tak, len veľmi motivovalo, a to dávam ako plusne toho projektu, že sa naučil samotné kladenie tých obkladov aj tých dlažieb a plus si vyskúšali aj samotné murovanie z kameňa. Čiže pri rýchlejšej, lepšej tej činnosti, tej organizácii práce, im to išlo dobre a to ich tešilo, že sa naučili niečo nové. Dá sa povedať, že od samotnej prípravy kameňa v kameňolome až po samotný dovoz, prípravu malty, lepidla, plus samotný výber kameňov na jednotlivé činnosti, či už obklady, dlažby, kamenné múry. Potom kladenie, podopieranie vlastne toho kameňa, aby nespadol do malty, uloženia, vyšpárovanie, vyčistenie a tak ďalej. Čiže to bolo vlastne tá celková technológia bola veľmi poučná pre nich. Dá sa povedať, že tá zdĺhavosť a tá precíznosť a tá pomalosť toho kladenia kameňa im už až tak neprišla, to znamená zvykli si na to. A tým pádom aj oni sami, kvôli nim je ten projekt, to hodnotia pozitívne, veľa sa naučili a sme veľmi radi, že ste nám pomohli, že sme mohli niečo podobné realizovať. Ak by sa v budúcnosti realizoval podobný projekt, podľa vás čo by to mohlo byť? Môj názor je taký, že pre nich, ako pre začínajúcich murárov, žiakov, učňov z učilišťa, by bolo ideálnym a najlepším riešením samotné stavanie, príklad rodinných domov alebo chát, niečoho menšieho, od základov až po samotnú strechu. To znamená, veľa by sa naučili,
Začali by od tých samotných, od vytýčenia stavby, cez výkopy, cez základy, cez obvodové stredové múry, cez vence, preklady, samotnú stavbnú konštrukciu, to znamená buď železobetónovú dosku alebo drevené támy a tak ďalej, kladenie, a až po strechu, po zastrešení tej stavby. Bolo by to veľmi poučné. Párkrát sa nám to podarilo na učilišti v minulosti, len proste doba je taká, aká je, to znamená, tých financií veľa nie je. Už zo pár rokov sme niečo podobné nemali. Čiže veľmi by sme privítali aj my, aj žiaci, keby niečo podobné sme vedeli spolu zrealizovať. Ako vnímajú túto prácu, ktorú ste vykonali ľudia v tomto okolí, komunita, rodina, kamaráti? Vnímajú to s takým spôsobom, že sú radi, že sme spravili s tým kameňom toto, čo sme robili, že oni proste všetko hovoria, že je to pekne, že sú na nás hrdí i kamaráti, moja mama, otec, no i ľudia okolo okolciach a iné ľudia, že proste že to je pekne spravené a to inakšie vyzerá ako predtým a sú spokojní s tým. Bola realizácia tohto projektu prínosom pre študentov? Ja si myslím, že vo všetkých smeroch, pretože s kameňom som mal byť a mal kde robiť teraz v rámci moravských prác a toto sú špeciálne roboty, obklad kameňom, uloženie kameňa, morovanie a podobne. Čo si sa nové naučil? Naučil som sa teraz kamene a robiť s kameňom a naučil som sa tiež robiť betón, maltu, to všetko, čo súvisí s kameňom a klasy. Hodnotíš to pozitívne, si rád, že si sa to mohol naučiť? Hej, som rád, že som sa to naučil, lebo že keď si nájdem prácu, aby som vedel tú prácu robiť. Ak by v budúcnosti pokračoval takýto projekt, čo by to mohlo byť? Stavba od základu do podstrechy, ešte sme tu nerobili. Povedzte mi pohľad otca, jedného zo študentov. Ako otec mám tam aj syna, ktorý sa tam učí a je vidieť, že má to niečo, čo sa tam naučil. Som veľmi rád, že škola prišla za žiakmi tu, lebo vieme, ako je to dneska. Rodičia nemajú peniaze, aby sa aj deti chodili učiť do Košic. Tak som veľmi rád, že majú tu aspoň nejaké priestory, aby ich niekto niečo naučil. Čo sa v obci Rankovce skrášlilo prostredníctvom realizácie tohto projektu? Úprava toho pódiu, čo bolo zrobené, obloženie kameňa, vymaľovanie zastávky autobusovej. Ľudia to vnímajú pozitívne.